Čau, takže dneska si ukážeme, ako vymeniť na Makite, alebo teda nie vymeniť, skôr ako spraviť servis za pár korún. V podstate nemeníme nič, lebo jediné, čo tam je na tom špatné, tak to je mechanická časť, alebo teda nebola mazaná, dlhé roky asi tak, alebo dlhý proces nebola namazaná. Takže vec, čo je špatná, sú tieto mechanické veci. Mám to tu pekne rozobraté, aby si to videl, jak to vyzerá, nech tomu celému rozumie, všetko poukazujem. A potom to poskladám dokopy, správne to budeme mazať. Mazať to budeme takouto vazelínou od Mogulu. Jo, takéto označenie LF2EP. To je taká trošku hustejšia, kvalitná vazelína, jo, takže s touto budeme mazať. V podstate veci tie mechanické som si už vyčistil, my nemeníme nič od elektroniky. Uhlíky, všetko je v poriadku, motor šlape jak hodinky. Celá závada bola v tom, že ona v podstate funguje, ale kladivo nebúrá dostatočne. Takže ona má potenciometer, jo. Ona má potenciometer, jo. A vlastne keď ideš na maximum a zahreje sa plus minus, ja neviem, pár sekúnd, dajme tomu 30 sekúnd, keď s ňou pracuješ, tak sa zahreje a stále ide, ale slabo. Na tej trojke dobre, ale keď tam dáš už tú päťku, že sú tam väčšie otáčky, väčšia proste sila, tak vynecháva a nebúra tak, jak má. Takže elektronicky je úplne v poriadku. Konkrétne o ktorý model ide, je to tá jedna z tých vyšších rád, z tých profirát a je to označenie HM121 ATV, jo. Mašina za niekoľko tisíc, takže si ju ideme vlastne v podstate tak lacnejšie zgenerálkovať. Ako som povedal, nie je na tom nič zložité. Celkovo na to nepotrebuješ absolútne žiadny vercajk, nejaký špeciálny, aký ideš robiť rozvody na Mercedese napríklad, jo. Takže nepotrebuješ žiadne šponúvaky, proste pičoviny, nič nepotrebuješ. Jediné, čo potrebuješ, tak to sú dva imbusy. Teraz nebudem ti hovoriť čísla, si to sám nepamätám. Proste dva imbusáky, pár šrobíkov, ja neviem, asi do 10 šrobov, čo tam len povoluješ a ostatné veci sú proste len tak. Takže potrebuješ dva imbusy a zhruba jeden šrobov, a keď si trošku teleso, alebo teda trošku taký dylíňáček, nešikovný, tak po prípade kombinačky. Takže a všetko robíš v podstate s týmito šikovnými špinavými rukami. Takže ako hovorím, nie je na tom nič zložité, všetko si to ukážeme krok po kroku, budem to strihať, aby to bolo vidieť, alebo teda spomalovať, takže si k tomu niečo povieme a ešte raz teda poviem, mechanicky je to úplne v pohode, nemením tesnenia, lebo nie sú treba meniť. Ja som tým, že tá mašina vlastne pracovala a keď som ho otvoril, tak som do nej pozrel a videl som, že proste je proste smrdela. Tým, že tam nebolo proste mazanie, tak to bol celý problém. Nebolo tam mazanie, vyčistil som ho, bola úplne čierna, to bolo celé čierne, ja som to vyčistil a teraz to vlastne ideme poskladať naspäť. Samozrejme to správne namažeme tak, ako to má byť, ale prípadne, keď si chceš meniť aj tesnenia, tak stoja na českej koruny zhruba 400 plus poštovné 150, takže máš 550, takže 24 €. A môžeš si spraviť generálku vlastne v podstate celého, dojde ti taká malička sada, tom sú už celé tie tesnenia, celé tieto píčoviny. Ale ja to mám všetko dobré, aj táto pumpička sa dá vlastne zvlášť, ale ona nemá vôbec locker, to je všetko ako v pohode. Vyčistené to už teda je, takže ideme si to pomaly skladať, takže ak si na to zvedavý, tak si to sleduj ďalej.